Pred súdom v Oxforde čakali dve policajné autá. Ozbrojení muži v uniformách rodinu nechceli pustiť s dieťaťom preč. Všetko tak nasvedčovalo tomu, že dieťa zoberú skôr či neskôr. Padlo rozhodnutie útek. Doslova sme čakali ako poslední kriminálnici. Dostal som aj informáciu, že môj telefón bude lokalizovaný, ak sa do pol hodiny nedostaneme na súd. Natoľko som potom zobral telefón a som ho vlastne rozbil. Namiesto uplakaných Vianoc v Anglicku prežíva rodina pána Petra šťastný koniec na Slovensku. Po stovkách kilometrov na úteku sa konečne cítia v bezpečí, no stále majú isté obavy. Že by nás deportovali späť. Haló, ahoj. Hej. Dúfam teda, že nás nevydajú do Anglicka a že sa nás zastane naša Slovenská republika. Boja sa, že chápadlá social services dosiahnu až do Košíc, kde sa po úteku usídlili u najbližších príbuzných. Schopní sú všetkého, to sme už videli. Dobrovoľne a ešte do konca tohto týždňa podstúpia s malou Rebekou lekárske vyšetrenia u slovenských odborníkov. Na diaľku chcú anglickému súdu dokázať, že príbeh o týraní bol vymyslený. Takto si nemyslím, že by vyzeralo týrané dieťa, ktoré je živé a krásne a sa rado smeje. Verím v naše víťazstvo. Je ale rodina naozaj v bezpečí? To je otázka na slovenské sociálne úrady. Malú Rebeku, Petra aj Slávku totiž reálne po celom Anglicku hľadala polícia. Podľa Andrej Cisárovej treba okamžite kontaktovať slovenskú sociálku. Tá sa má v prípade záujmu anglického súdu zastať občanov Slovenska. Poskytneme mu všetky informácie, ktoré sú potrebné a ktoré zároveň zabezpečia, aby pochopili, aký je stav na Slovensku. Tam to začína aj končí. Rodina teda podľa oficiálneho stanoviska spadá pod jurisdikciu Slovenska. Rebeka sa ale narodila v Anglicku, rodičia nie sú manželmi a tak je potrebný ešte jeden krok. V prípade, že nemajú upravený vzťah k svojmu dieťatku, to znamená, ani jednému z nich nie je dieťa zverené, je potrebné, aby dali takýto návrh na súd. Jozef Kačmári a Darius Haraxin, televízia JOJ.